Jedno však musím americkému prezidentovi Donaldovi Trumpovi uznať. Svoje rozhodnutie neodôvodňoval falošne potrebou šíriť demokraciu či chrániť ľudské práva, ako by to povedala Bidenová administratíva alebo ktorýkoľvek predchádzajúci americký prezident. Hovoril otvorene o kontrole nad venezuelskou ropou a vstupe amerických spoločností do venezuelského ropného priemyslu. Bodka. A potom už platí to staré známe. Kto chce psa biť, a palicu si nájde. A že účel svätí prostriedky. Vojenský útok na Irak mal tú istú motiváciu. Vtedajší americkí predstavitelia nemali však odvahu otvorene priznať, že išlo o kontrolu nad irackou ropou, ale šírili nezmysly o zbraniach hromadného ničenia či prepojení irackého režimu na teroristické štruktúry, čo sa nikdy nepotvrdilo.